História každej školy pramení zo sveta poznania, ľudskosti, porozumenia, múdrosti či skúsenosti. Tá naša sa začala písať 3. septembra 1962, keď sa v novopostavenej budove školy slávnostne začal prvý školský rok a v kronike školy sa objavil nový zápis. Je 3. september. Prvý raz zvoní. Začína škola. Na prvý pohľad rovnako, ako v ktorýkoľvek predchádzajúci rok. A predsa je tu niečo nového. Je to nová škola. Pozývam vás teraz do čias dávnych, minulých, keď sa rodila história našej Bernoláčky a verte mi, nebola jednoduchá. Schválením zákona o sústave výchovy a vzdelávania v roku 1960 sa uzákonila povinná 9-ročná školská dochádzka. Z tohto dôvodu z doterajšej 11-ročnej školy vznikli dva typy škôl. Základná 9-ročná škola a stredná všeobecno vzdelávacia škola, ktoré boli umiestnené v budove bývalej mešťanskej školy, v súčasnosti obchodná akadémia. Táto však priestorovo vôbec nezodpovedala počtu žiakov a preto bola v auguste 1961 začatá výstavba novej školy na Bernolákovej ulici. V školskom roku 1962-63 sa v novopostavenej škole malo začať vyučovanie, no nestalo sa tak. Kolaudačná komisia zistila nedostatky, ktoré bolo treba urýchlene odstrániť. Starú školskú budovu však medzitým obsadila ekonomická škola z Nových Zámkov a tá nám nechala k dispozícii len jednu triedu, telocvičňu a zborovňu. Napriek tomu, že sme ostali bez prístrešia, nestratili sme ani jednu vyučovaciu hodinu. Žiaci nižších tried chodili na brigády a žiaci vyšších tried pomáhali pri čistení nových školských pavilónov. Napokon prišiel ten túžobne očakávaný deň, 10. september 1962, kedy sme prvýkrát vstúpili do novej školskej budovy, vlastne do dvoch budov, blížencov, v súčasnosti našej základnej školy a gymnázia. 3. júla 1963 bola naša škola oddelená od strednej všeobecno vzdelávacej školy a vznikli dve samostatné riaditeľstvá. V zmysle výmeru ONV, odboru školstva v Nových Zámkoch, číslo 57/1963. Prvým riaditeľom Bernolákovej školy sa stal Albert Šúchal a zástupkyňou Otília Veselková. Budovy, blížence, sa rozdelili. SVŠ, dnešné gymnázium, bolo umiestnené do A bloku. Pod jej správu patrila i telocvičňa. Blok B, naša Bernoláčka, obsadila ZDŠ, pod ktorú patrila správa školskej družiny a školskej jedálne. Pre nedostatok miesta sa vyučovalo aj v 3 triedách bloku A. Spočiatku sa vyučovalo bez elektrického osvetlenia a v nevykúrených triedách. Ročníky 1 až 4 mali striedavé vyučovanie. Zriadila sa špeciálna učebňa, ktorá slúžila na vyučovanie prírodných predmetov, dielňa a kuchynka. V školskom roku 1963-64 už školu ukončujú žiaci 9. tried. V nasledujúcom roku má škola 22 tried. Z toho jednu triedu na Fučíkovej ulici a jednu triedu na Novom Svete.
Popoludňajšie vyučovanie trvá už niekoľko rokov a veľmi sťažuje prácu školy. A ešte ďalšie 2 školské roky sa nič nezmení. V školskom roku 1968-69 po dobudovaní ZDŠ 1, základná škola SNP, k nám pribudli 2 staré zanedbané budovy. Takže škola je umiestnená až v 4 budovách. V bloku B, naša Bernoláčka, na Novom Svete, na Malej ulici a Fučíkovej ulici. Stredná ekonomická škola žiada v tom istom roku o 4 učebne na Malej ulici, v súčasnosti zbúraná budova oproti synagóge, kde bola 1 trieda osobitnej školy a 4 učebne školy. Začiatkom 70. rokov škole patrili už len 2 budovy. Na Bernolákovej ulici a na námestí Hrdinov, v súčasnosti cirkevná škola, kde sa učili žiaci 1. až 5. ročníkov. V školskom roku 1973 mala škola 20 tried. Budovy na námestí Hrdinov a na Bernolákovej ulici. No prvé 2 triedy museli byť umiestnené v priestoroch klubovne. Učebne na Malej ulici musela odstúpiť Stredná ekonomická škola. Od roku 1978-79 nastali zmeny aj vo vedení školy. Riaditeľkou sa stáva Otília Veselková, zástupcom Oto Bartovič. V škole prebiehalo i veľa mimoškolských aktivít. Zborový spev viedla pani učiteľka Terézia Frištiková. Spevokol vystupoval na rôznych súťažiach a kultúrnych podujatiach. Od školského roku 1982-83 prichádza k zmene školskej dochádzky. Doterajšia 9-ročná sa mení na 8-ročnú. Po prvých tajných demokratických voľbách v školskom roku 1991-92 sa stal riaditeľom školy Jozef Jurica a zástupkyňou Mária Ďurčeková. Od školského roku 1992-93 škola pracovala na 3 pracoviskách. 5 učební v budove základnej školy na námestí Hrdinov obsadila cirkevná škola. Preto sa niektoré triedy ročníka 1 až 4 museli premiestniť do základnej školy na Bernolákovej ulici. A tak vyučovanie prebiehalo i v 2 triedách školskej družiny. A 1 trieda bola otvorená v Nitrianskom Hrádku. V nasledujúcom školskom roku mala škola 17 tried, ktoré boli rozmiestnené okrem základnej školy na Bernolákovej i v Nitrianskom Hrádku a na Matonákovej ulici v Šuranoch. 11. septembra 1998 vládne školou slávnostná atmosféra. Za účasti vtedajšej ministerky školstva Evy Slávkovskej je do užívania slávnostne odovzdaná nová športová hala. V roku 1999 sa zástupkyňou riaditeľa školy stala Anna Viteková. Od 1. apríla 2002 sa základná škola na Bernolákovej ulici stala samostatným právnym subjektom a od 1. júla 2002 sa stáva zriaďovateľom mesto Šurany. Neoddeliteľnou súčasťou základnej školy je školský klub detí, školská knižnica, zariadenie školského stravovania
a elokovaná trieda v Nitrianskom Hrádku. V školskom roku 2004-2005 sa novým riaditeľom na základe výberového konania stal Miroslav Zajíček. O rok neskôr má škola 14 tried. Z toho jedna trieda na elokovanom pracovisku v Nitrianskom Hrádku spolu 306 žiakov. V školskom roku 2009-2010 sa malotriedka v Nitrianskom Hrádku zrušila. Škola zmenila vonkajší vzhľad a ročníky 1. stupňa sa začali vyučovať v športovej hale, kde boli vytvorené všetky podmienky na plnohodnotnú výučbu. V roku 2013 sa zástupkyňou riaditeľa stala Jana Hatinová. V roku 2019 sa stáva novou riaditeľkou. Zástupkyňou riaditeľa školy je Erika Zajíčková. Začiatkom marca 2020 školy prešli na dištančné vyučovanie. Všetky naplánované akcie museli byť zrušené. Až od 1. júna sa do školských hlavíc za prísnych hygienických podmienok vrátili žiaci 1. stupňa. Z dôvodu pretrvávajúcej pandemickej situácie bol často prerušovaný dištančnou výučbou aj školský rok 2020-2021. Toto nepriaznivé obdobie pre vyučovanie sme využili na rekonštrukciu zborovne, riaditeľne i modernizáciu tried a školského dvora. V rámci projektu ECO GIMSu s partnerskou školou sa nám podarilo zrevitalizovať areál školy. V súčasnosti je naša škola plno organizovaná. Má 9 ročníkov, v každom z nich 1 až 2 triedy. Navštevuje ju 208 žiakov z blízkeho i vzdialeného okolia. Prevádzku školy zabezpečuje 31 zamestnancov základnej školy, školského klubu detí a školskej jedálne. Kvalifikovaných pedagogických zamestnancov je 20 a 1 odborný. Nepedagogických zamestnancov školy je 10. Škola sa môže pochváliť dobrými výchovno-vzdelávacími výsledkami, ale aj úspechmi na okresnej i krajskej úrovni, rôznych predmetových olympiádach, športových súťažiach, zberoch či organizovaných podujatiach. Každoročne sa úspešne zapájame do výziev organizovaných NSK na podporu kultúry a športu, o čom svedčí nový čitateľský kútik, školský rozhlas, pódium v hlavnej budove školy, športového náčinia a zariadenia detského ihriska. Pripravujeme akadémie pre rodičov, zabezpečujeme lyžiarsky výcvik, školu v prírode, plavecký výcvik a vedieme krúžky.